medzinárodnom turnaji, lebo prišli aj z Poľska chlapci, ktorým im veľmi ďakujem, že prišli z tak ďaleka. Hlavne ďakujem Slovanu, ktorý prišiel z Bratislavy a vyzvihol morálku. Tento turnaj je venovaný na to, aby sme našim deťom vedeli ukázať, ako sú chlapci v ich veku v prvoligových kluboch vyvinutí, ako majú rýchlosť, dynamiku, ako ovládajú loptu. Som nadšenejší, že sám primátor mesta vám prišiel povedať pár krásnych slov a zahájiť tento pekný turnaj. Takže prosím o potlesk pre pána primátora. Ja sa chcem na začiatku poďakovať Michalovi Domíkovi a firme Dolaj, že takéto niečo sem doniesol, takéto niečo zorganizoval, pretože každý, kto priloží ruku k takémuto dielu, tak je len dobre. A čo je najdôležitejšie práve v týchto dňoch, keď sú vlastne sviatky, advent a tak ďalej, by sme sa tu zišli a hlavne, aby sme sa tešili z našich detí. Držím vám palce, že máte takéto skvelé deti a cítite sa u nás veľmi dobre v Rožňave. Či už deti, alebo vy rodičia. Vítajte u nás. Ďakujeme.